Tak idem na to, no tak... Čo ste čakali? Je tu s nami! Zdravím vás ľudia, vítajte v 23. epizóde Cyberpunku 2077. V popise videa máte pár občaných kanálov a pokračujeme v plnení vedľajšia čikov, aby sme si uvoľnili cestu na pre základný príbeh hry, len bude to chvíľku trvať, ale za pár epizód by sme to mali mať prečistené, keďže som niektoré už robil poza kameru. A pozrite na to, na tú mega veľkú solárnu farmu. A ak to potrebujete, no aj to, tak by to možno išlo, ak by sa to dalo otočiť. Nie, príliš nie, tam je to zamerané na V. Toto je tá mega veľká solárna farma. Toto celé. No sakra, akože je super. Vidieť ten svet, ktorý krásne vyzerá v tom cyberpunku, by som povedal. Škoda, že len tie technické chybičky, keď to opravia, tak vôj, táto hra bude mega. Akože bude fakt mega. Takže poďme na prvú zákazku. Máme tu takzvaný veľký pít, má veľké problémy, čo som zvedavý. Aby sme si pozreli toto, máme sa ho zbaviť, takže ho musíme zabiť. Hezký. Pítovi nepřátelí sú moji kamoši a dlžím im láskavosť, okej. A skús to rukoľvek garáž, no iste. To znamená, že sa tam mám ja dostať, zbaviť ho. Čo tu máme? Ó! No, človek by si mohol aj všimnúť tú veľkú vežičku pred vchodom, že? Mohol by si sa... chvíľku nehýbať. Dobre. Teba sa zbavíme. Pretože ty sa nechceš miešať do toho, čo idem ja práve spraviť, zabiť ti šéfa. Pekná antenka, chlape. No, tak to sme skončili. Jaj, tak toto funguje, už som videl to zameriavanie. Vop! Wow! Prečo kričal, že nestrieľaj? Sakra, chlapíku! Neviem, ako ma niekedy vidia z takej diaľky, ale v pohode. Chlapíku, upokoj sa. Ty, on sa uhýba tým strelám celkom dobre. Tak, chceš ísť do toho... Dobre, chceš ísť na to takto? Tak, poď. Ja neviem, čo to tí chlapíci s tým majú. Musíme byť mačovia, musíme ísť do toho ručne. Nemá tu niekde byť? Jaj, oni sú vo vnútri, tak poďte. Ale chlapíci... Už ste sa nenaučili, že toto je V? Žoldnier s veľkým V. O! To sa zdá, že je von, čo? Tak. Jeden dole. On sa nejako nebráni. Chlapíku, si v pohode. No dobre. Tak očividne sa nebráni a mne to nevadí. Toto si zhrabnem. Toto je nejaká kompenzácia pre mňa. To rozpredám a rozložím. OK. Že ma práve vežička rozstrieľala? OK. Veľký pít je vyriadený. My môžeme vypadnúť. You're tough as nails, V. A warrior without mercy. Considered a contract fulfilled. Well done. Ale ďakujem, pani Dakota. 5 litrov, to sa hodí. Tak, zavoláme si vozidlo, ktoré sme ešte nevideli. Galena Gecko, no...
Napríklad. Hej, dajme si nejaké to z pomalších, aby sme videli pekné vozidielka. Také maličké, také veselé, také kombičko. OK. Takže pán Pit to nejako odpraskal v tej garáži. Ďalší questík máme tady dole. A na ňom je zaujímavé, že tu je nepovinná úloha. Nezabiť žiadny personál Militechu, čo tam je. Takže je to veselé. Máme sa tam... Čo tam máme spraviť? Máme zachrániť Brucea Welbyho. Potreboval to druhého. Bruce sa snažil prekročiť štátnu hranicu. Práve ty. Dovedz ho k jeho kamarátovi Archimu. Ale aby sa Militech, aby to Militech nevedel. Nemáme zabíjať korporátov. No, fasa. To bude také veselé, pretože môj stealth je asi tak úspešný, že to bude save a load 400 krát. No ale pozrite sa na tú ďalšiu pustinu. Je to proste... O, dokonca nejaký bod cestovania, ktorý som... A nie, tento som mal. Ja už myslím, že som našiel viac menej všetky body cestovania. Wow, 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 wow. Tak. Ah! Ale zatačať s tými vozidlami niekedy naozaj neviem. Dobre. Takže. Uprchlický tábor Militechu. Ak sa nemýlim, Militech je niečo ako štátna korporácia v tomto svete. Že slúžia hlavne vláde a potom sebe. No, viete, také tie rozdielnosti. Tak. Otázka je, ako to spravíme. Musíme nájsť Brucea a... Odstreľovač, tak použijeme ping, aby sme... Oh yeah! Dobre, nie je ich tu až tak veľa. Ale to by som nesmiel vstúpiť na mínu, že? Takže, míny odrovnané. Tam ten dronik ma iba trápi. Teoreticky by som mohol použiť to, čo veľmi často nepoužívam, ak to sem ide hodiť. A tlmič. Tlmič na veľkú zbraň. Uop. Aby si ma nevšimol, viete? Oh-oh. Dobre. Proste poďme. OK, zbavíme sa teba. Neviem, či sa tam dostanem, aby som to telo schoval, čo? Oh-oh. Poď, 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 ve! OK, škoda, že tu nie je nejaký quick save, ale ja si to budem ukladať. Dobre. Ne, on sa vracia, ten typek. No nie, horšie. On tu iba stráži. Paráda. Pôjde na druhú stranu. Mohol by ísť na druhú stranu. Mne by sa to páčilo, aby som to spravil potichu. Ne, ne, ne. Chlapiku, choď prosím ťa. A? A? Nejdeš? Musíš ma provokovať práve teraz, keď potrebujem, aby si išiel výnimočne na jednu... Do keľu. Ten ping má poriadne krátke trvanie. OK, stále tam je, nemá zmysel čakať, poďme. Vidíme nejaké tri zelené body na minimape, takže tam bude asi... OK. Máme teba. Oh, peniaze. Prístup nejaký.
A sakra, títo dvaja sa rozdelili. Už ma asi videli, čo? Počkať, ja by som tu mal mať toto. A tak uvidíme, či to bude fungovať. Modifikácia, že zbrane budú nesmrtíci. Tak to vyskúšame. OK. Oh. No už to nefunguje, čo? OK. Tak, ja tu idem čistiť potichu. Ale kto je zase pod útokom? Aha, dobre, našiel som Brúsa. Je aj vežička. Dobre. Nechcem zatiaľ, aby išiel za mňou. Tak to musíme nejako poriešiť. Teoreticky by sa dalo zdrhnúť vozidlom, že? Tak poďme. Easy, June. Archie sent me. Archie? Archie Crane? I know. Very same. Don't go jumping for joy. Get out of here. Archie, you need a send. No, pod. You sat here long enough. Let's shake that rust off. Take me twice. Pod. Show yourself. Pod, Archie. Už je s nami? Je s nami, dobre. Ďakujem! To vyšlo! A pekne potichu. Tam niekoho zabíjali, bisťu. No nevadí, dobre. Zvládli sme to, Bruce. Archie vedel, koho poslať, ja som to zvládol. Aj som im šlohol autičko, to tiež poteší. Ešte pridané náklady. OK. Tak, počkáme. Počkáme na Archieho. Dobre. Brucey, baby! Archie, you piece of shit. What? Because of people like you, the camp even exists. I saw you behind the wheel. How much they paying you, huh? Enough for me to buy your ticket out of here. You can thank me later. Right now, we gotta get moving. Oh, and V, if you ever plan on quitting Night City, careful around the borders. Accidents have a way of turning fatal. Ale iste, chlapici. S radosťou som slúžil. Dúfam, že sa to ráta ako ten bonus. I said no unnecessary bloodshed. Did you forget? The job is done and shut. Sure. You saved Bruce, but you could have been quieter about it. Until next time. Veď som nikoho nezabil. V, I appreciate you handling things as cleanly as you did, and exactly as agreed. Bruce was freed and escorted back to Archibald. And the fact that you did it without unnecessary bloodshed isn't lost on me. The payment should be parked in your account by now. Contract closed. No dobre, ľudia, tak očividne mi to nedalo. Takže viem, čo to tam blbol, lebo viem, že som nezabíjal tých militekátorov. Takže... som to radšej iba prebehol, dostal sa do tej garáže a zmizol s ním v tom aute ako predtým. Neviem, tam to niekedy blbne, že hra si nerozozná, že to nie je zabitie, ale iba omračenie. Neviem. Dobre, poďme si po odmenu, tá je niekde po ceste do keľu. Takže čo sme dostali za odmenu? Povedzte. Kšeft hotový, to je pekné, ale ja potrebujem vedieť, čo som dostal za odmenu. Ale no tak ne... to mi ani nepovedia. Super, asi nejaké jedáče alebo nejakú zbraničku. OK.
kašte niečo pribudlo. Aha. Tak to príliš, no to ma príliš nezaujíma, ale toto myslím, že som ani nedostal. Dobre ľudia, je na čase ísť na túto zákazku. Tak poďme na to. Ona je ešte celkom ďaleko, v štvrti Pacifika. Lebo toto je iba také predmestie zem nikoho. Takže poďme sa trošku previesť a ukážeme si to tu, že... Pozrite na to, aké sú toto skladi... mega skladiska a podobne. Ktoré tu nejaká elektrotechnika spravuje. A je veľce zaujímavé, že to je taký logistický komplex tu všade. Sakra, to až kam musím ísť. A ono to po mne chce, aby som išiel na diaľnicu, no dobre. A ja pôjdem v protismere, kto ma zastaví? No, tak poďme, šlapni na to. No, tu máte skladiska, aspoň taká malá ukážka. Obrovské bloky týchto skladisk. A moja GPS-ka je práve tak zničená, pometená, že nevie, prečo som v protismere. Ja si myslím, že som v tom správnom smere. A oproti mne idú len sami blbci, čo poviete? Ja to budem tak prezentovať, aj tak ma nezastavia. Up. No pozdívajte na tie skladiska. Huh. Hej, čo tu stojíš? To je horšie, ako keby si išiel proti mne, že tam stojíš. Up. Trošku tma. Trošku sa tu nevyznám. Asi by som mal už prejsť na tú druhú stranu, keď už tu máme priestor. Hej. Nejaké je to vysvietené vo vnútri auta. A vítajte štvrti Pacifika. Z hľadiska lóru, toto mala byť nová milionárska štvrť, alebo taká štvrť pre luxusných občanov. No len sa to nejako pokazilo. A zostalo to takto rozostávané. Mali tu byť obchodiaky a všetko možné. No práve sa načítali textúry, čo veľmi, veľce pekne vyzerá. A sakra. Zvieratá, to je taký gang tady. Vlastne čo to máme za zákazku, aby ste aj vyvedeli? Máme ukradnúť vozidlo, ktoré prevážia zdravotnícke zásoby. A niekto za to tu bije. No, zvieratá to ukradli od Maelstromu. Maelstrom to chce asi naspäť. A kde sa dvaja bijú? Väčšinou tretí víťazí, keď je dobre inteligentný. A práve som sa zasekol. Dobre. O, motorka. Takže niekto tu je. No, policajti niečo robia v tomto meste reálne, podľa tých zvukov v diaľke. Nemožné. Nemusíme byť ticho ani nič. Poď sem. Hm. Akože klídek. Ja neviem, myslím si, že... nemá zmysel sa tváriť. Dokelu. Všade, môžeme ísť sem. Dobre, ideme. Nemá zmysel sa tu tváriť, že to má byť potichu. Kým to nie je v zadaní, v zákazky, tak... ja osobne to neriešim. To nie je ono? Aj to nebola ona. No, ideálne by bolo. Ale Johnny, akože ty môžeš vyprávať, veď teba nevidia, iba ja vyzerám ako debil, keď sa s tebou bavím. Dobre, urobíme takýto rýchly myšmaš. Teba chytíme. Nemáme čas sa starať o tvoje telo. Dobre, ty by si ma mohol teoreticky zastaviť, tak padaj. Tak. Rýchla zákazka. A ideme. Dodávka bola predaná, chlapci, majte sa. To je ono, toto je rýchla prácička. Dobre, počkať, nemal by som oslovať, kým nevylezím zo zóny ohrozenia. Dobre. Už po mňa ani nejdu. Ešte by som asi nemal hovoriť, že Maelstrom. Pozaj Maelstrom sa už spamätal, lebo pán Royce, keď som ho videl naposledy, tak dostal. Super, toto som čakal, nečakal, že bude to až takto rýchlo vyriadené. O, pekná hudba. Ty. Čo to je ten prach? Nič akože proti tomu... No počkať, aby som nemal istáť o to, že toto je zablokovaná ulica.
A, nie je, dobre. Len neviem, či ma dostane tam, kam chcem. GTA štýl. Každá mestská akcia má GTA štýl pre mňa. Ja sa v týchto uličkách príliš nevyznám, no dobre. Chlapci, vy tu oddychujete. No vidíte, tu máte ten zmetok tejto štvrte, že to je doslova... Ak poznáte film 13. okrsok, kde je nejaký ten okrsok uzamknutý, sám, izolovaný od sveta, tak je to doslova také. Je to veľce pekne urobená štvrť. Až ma prekvapilo, ako je fakt pekná tá rozdielnosť medzi časťami mesta. OK, už by sme mu mali predať V, lebo táto dodávka je horúce zboží, jak sa to říkalo. Tu by mal byť, tu už nie je Dakota, náš kšeftár, tu by mal byť, kto to bol? Kto bol ten kšeftár tady, ten Dino? Ukážte. Dobre. Pán Zručnej. Sakra. I like folks who know how to leave a lasting impression. I think I'll close this contract and hold on to your number for a while. Ale ďakujem, urobil som dojem. No tak mi pošli prachy, lebo si ťa nájdem. A dostaneš. OK, ja by som chcel ešte urobiť týchto dvoch kyberpsychološov a toto. Toto je niečo špeciálnejšie, že to nie je kšeft do kšeftára. Jejda, to je na tom mole. Toj, to bolo zaujímavé, to vyzeralo zaujímavé. To je proste... kyberpsychož na mole. Oj. To by sa mi nepodarilo, kebyže plánujem. A on tam na konci niekoho strieľa, alebo čo? A vy sa tam musíte dostať a odrovnať ho. V podstate klasika, ale páči sa mi, že tie kyberpsychožovia sú fakt unikátni. Ako tí minibossovia. Takže poďme na toto. Je to molo, takéto typické, čo vidíte aj v GTA 5 napríklad. No viete, že sme v Los Angeles, asi keď ste pri pobreží, sú tam takéto tie dlhé mola až nad vodu. Myslím, že je tam nejaké aj také, že tam je na ňom Luna Park. Je to v GTA 5, alebo je to v niečom inom? Teraz nie som istý. Poďme na to, kouž na vode, no. Toto sú už tí mŕ... Co to? Jaj, to som ani nevedel, že tu je. Jeho dodávka. Ahoj, Johnny! Ako sa tu zjavuje v previd. Sofia Ramirez. Hej, John. Tvoja cigareta tu zostala vo vzduchu, Johnny. To neviem, ako robíš. Akože tie... interakcie s tým Johnnym sú zaujímavé. Samozrejme, nie je to hlavný príbeh, ale celkom komentuje, čo sa deje v meste aj. By som povedal, že pomáha V, sme takí partneri, by som povedal, takí potrební partneri, ešte nie kamaráti. No, tuto je. Tuto je, že on obsadil si tamto molo. Tak ideme na to. Len si to uložíme, lebo treba radšej saveovať kvôli problémom, čo má Cyberpunk. Aha, nič mi nepovieš? Dobre. Tak, pri kyberpsychološoch je známe, že ich nechcem zabíjať. Tak tam nabehneme, posekáme ho, hodíme nejaký EMP granát a bude to. Chlapiku! Ja chápem, že máš nejaký rapel, ale prosím ťa, mohli by sme to relatívne rýchlo vybaviť? Akože ešte mám dve veci, ktoré chcem vybaviť tejto epizóde a snáď to bude dobre dostrihané do pol hodinky. Čo je s tým chlapíkom? Kam zmizol až? Chlapíku? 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 Chlapíku, prosím ťa. Nehraj sa na tvrďáka, nie si tvrďák. No, ty rozhodne nie si tvrďák. To mi stačia peste. Jeda, poď sem. Už akože fakt by ti mal niekto do tej tvojej držky povedať, že toto nie je tvoje molo, tak padaj, to je ono. Tak.
spokojný? Toto si chcel? No, už máme nejaké informácie. Ukážte, čo sa tu dialo. Chceme prímerie. Takže oni mu tu ukradli dceru, alebo čo? On dostal rapel. Veselé. Eurodoláre si vezmem. Chlapci, čím ste sa tak... Môže mi niekto povedať? Čo tu... čo som tam mal hľadať? Že by toto... OK, našťastie máme ale toto... Je tu aj toto iné molo, tak poďme hľadať tie informácie. Tak až tento typek niečo mal, OK. 20 našich, prečo? Lovina, zraj o čas. Aha. Pásť s jeho dcérou, OK. No, pekne nám dali, ale... Cyberpunk nám dal ten ukazovateľ a máme to hľadať tam. Je naživu. Aha. Vyčenikali dravci N, hej. No dobre. Máme to proste hotovo. No chudák, jeho dcera alebo čo. Wow. Celkom pekné vecičky, nejaké kšefty im pokazil. Dobre, máme ešte tohto kyberpsychoša. To je tam v rozostávanom obchodnom, obchodnom centre. Takže tam nás asi približím, pôjdem po pláži. Obchodné centrum Grand Imperial Mall. Toto malo byť asi vrcholom konzumerizmu v tejto oblasti. A co pak je toto? Wow. Tady je ten kyberpsycho, že okej. Ale on tu má dronov. Chlapiku, takto sa nebudeme hrať. Wow. Dobre, najprv tohto. To som sa ani nevedomil, že to je tady v tej garáži. Ja som myslel, že to je niekde vo vnútri. Poď sem. Tu máš. Uži si. Jej, tak teba doskratujeme, čo povieš? No počka, to neviem, či ho náhodou nezabije ten skrat, že? To môže byť. Dobre. Tak, poď. Žije? Prosím, žije? Výborne. Výborne, žije. Ja som sa zlakol. Chlape, to mi nerob, prosím ťa. Čo to tu je? Legendárne súčiastky, beriem. OK. Toto ti zhrabnem. To ty... Bal pekne toto mal vybavené. Prehľada inform... Jaj, jeho notebook. Ale všimol som si, že všetci majú rovnaký typ notebooku. Tak. Použiť správy. Mám pruser, pokazil som to. Netwatch. Takže problémy. Toto je v podstate tie ich problémy. Niečo sa stalo. Regina, ďakujem. Tak, vypadá to... Toto je možno lepšie nečítať si to samé, ale tu len to VSV hrnie, to sa mi páči. Aj žoldier sa ho snažil zrušiť, okej. Okej. Tak, chlapíku. Chlapíku, buď poslušný. A počkaj tu na pomoc. Pani Regina ti príde. Okej, ľudia, to by sme mali všetky...
povedal by som, akčnejšie zákazky a tu je niečo špeciálne. A mám pocit, že to súvisí s tou, no, husenkovou drahou, ako to nazýva sa. Roller coaster, pardon. Niekedy človek nevie, čo chce povedať. Tak poďme na to, tady. Ja neviem, čo toto je, ja len sa tam neukázala žiadna zákazka, keď som sa približil, tak uvidíme. Čaute ľudia, som tady. Here. You take. You from where? What are you trying to do with the roller coaster? We're about to hop in. If Jean can get it fixed. He's been at it for 3 hours already. So, he must be almost finished. No vy sa chcete naozaj previesť. Oh, nah. You do it if you're so smart. Who was it that bet they could do it? Huh? Okay. Oh, how about now? No? Ale chlapci. He just needs to focus. That's all. Will you fuck off already? Never been on one of these. Aha, thanks. No pressure. How's it going? Cagapa. C'est pour tout bon? Uh-oh. There's nothing you can do. Čo treba spraviť? Ja som to mal preskočil, ja zabudám. Chcel som seba skrčiť. You mind if I give it a shot? Be my guest. It's not helping, that for sure. OK, takže to musíme zanalyzovať. Bezpečnostné zámky, nedostatočná na technická údržba, ale kto by to povedal? Je aj panel. Chcete mi povedať, že to bolo len odpojené a on sa tam snaží tamto opraviť celý čas, no typické. Come by here often? When there is time. As you know, the rest of the time we steal cars and bake sweet potatoes. Ha, to je pekné. As one does in Pacifica. Should be all set to go. Comment? You serious? Jasné. Dump the safety mechanisms and switch down the emergency power. Hey, you hear that? Who wanna go first? I think I drank too much. Veda, dobre, ja pôjdem. Stop in the middle. A akože naozaj, vy si tu neho zrobíte srandu. He don't want who fix. Hold my beer. We're doing this. All right, fine. Hey, that's the spirit. We sit back and watch. Ale Johnny, vráť sa tam, to bolo super. Tak idem na to, no tak... He really gonna do it? Čo ste čakali? Je tu s nami. Tak poďme. A do keľu. Johnny, ale som rád, že to aspoň s nami prežívaš trošku. To je v to... Takto sme bráchovia. On sa na vás pozrie, keď sa na neho pozriete. To sa mi páči, taká reakcia. A tam ty akože... A počkaj, oni fakt... Ja aj teraz ako je čumia. Počkaj, ako... Jejda, tá horská dráha je dlhá. A ne, typ... Jejda. Ľudia. Typické pomalé navýšenie, no ako to povedať, typické pomalé, že idete do výšky. Á, do keľu. Johnny, dúfam, že si nejedol. Lebo V, ty si mal raňajky. Tak si vychutnajme jazdu. Uvidíme aspoň krásny výhľad na Night City. Tam je podzemný tunel, len tam! Ja, počkaj, vlastne Johnny to s nami prežíva, lebo on to cíti, že? Viete, čo by bolo vtipné? Že my to prežijeme, potom tam nasadnú oni a vtedy to práve vybuchne. Ujda. Ale pekná dráha, akože. Toto muselo byť tak vtipné natáčať ten motion capture. Povedali Keanu.
a teraz budete na husenkovej dráhe, je to taký nepovinný questing? No dobre, tak čo máme robiť? No proste nasimulujeme husenkovú dráhu, čo čakáte? Uiii! Teda toto je fakt pekné. Pekný detailík. Čo sa mal vidieť? Yeah! Fuck yeah! No, to je tvoja jediná reakcia, každej veci väčšinou nadávaš. Už sa blížime ku kon... A ešte nie. Sakra, celkom dlhá je. Holy fuck. Á, nie, to je koniec, jasné. Čaute ľudia. A dúfam, že vy sa rozsypete na tom. trošku seknutý? A nie. I almost shit myself from watching you. Bill? Ale jasné, no... You can come with us to the beach, if you want. So? Tomorrow you fire up the Ferris wheel? Hey, anything possible now. Tomorrow we were supposed to sleep. This was a good day. To bol dobrý deň. Okej. Na budúce horse ruské kolo? Hohoj. Ale páči sa mi, že to tu zostáva aktívne, že vy môžete ísť, keď chcete. Ale už tu nemáme nič, že? No dobre ľudia, vyčistili sme Pacifiku. Na budúce začneme nejaké ďalšie štvrtie, ďalšie zákazky. Toto bol akože pekný maličký questík. A aj Johnny si to užil, lebo on to vníma s nami. Takže ďakujem za pozornosť tejto epizódy. V popise dávajte pár občaných kanálov. Majte sa!